No, niekomu zvonia poslednú. A keby som bol troška sa menej ovládal, tak aj tejto 638 už by zvonili poslednú. Či 639. Hej. Už by zvonili poslednú, lebo potvorka... Máme však kľukovka spáchaná, válce, výbrus, prevodovke vymenené, koliečka, vidlička zodpovedné za radenie jednotky, potiaľ fajn, zapalovanie vape, náhrada alternátora, našli sme predzápal, bol koľko? 1,5 či 1,7? 1,2. Predzápal bol 1,2, hej, po poskladaní, takže našťastie tu sa nejak dal ten snímač presunúť, tak je presunutý skoro na doraz. Teraz tam máme nejakých 2,1. No, presunutý na doraz, dúfajme, že nám to tu nebude sa biť s deklom. Hej, takže poviem pravdu, toto som ešte túto verziu vape nevidel. Videl som osmičkové s tým, že teda nastavba na normálne ten osmičkový alternátor a vlastne len miesto základovej doštičky sa dávala doštička so snímačom. Takže toto je pre mňa tak troška novinka. Dobre, neviem všetko a nevidel som všetko a nebol som všade. Hej. Ale nie o tom som chcel. Chceli sme si spraviť videjko, že čo si treba dať pozor pri spojke, aby dobre fungovala, aby dobre vypínala, že teda, aby tento pritlačný tanier tak nejak vypínal rovnomerne, no a popri tom zmačkni tú spojku. Hej, takže teraz máme spojku akože vypnutú, teraz nemá dôjsť, treba troška rozlepiť tie lamely. Máme tam zaradený kvalt. Hej, teraz proste majú byť takto lamely všade pekne rovnako voľné, akurát zatočím kolečkom. No, ktože si všimne, čo ma mierne rozhodilo a nemať troška už vytrénované nervy, tak by som zobral asi tak bandasku benzínu, polial to a zapálil. No. Človek si myslí, že má hotovo. Dáme to takto, aby to bolo vidno o čosi lepšie. Teda, vidíte, čo robí tá reťazka? No a tá reťazka to robí preto. Kúsim sa zamerať na to ozubené kolo, ale na ňom to tak dobre nevidno. Tá reťazka to znásobuje. Proste. No, to, alebo vrch, a teraz to bude lepšie vidno. Skús. Neviem, či to bude. Nie. Nie. Len sa mi ťažšie točí. Proste. Tá reťazka behá, naťahuje, povoluje, naťahuje, povoluje. No a jediná príčina, kvôli ktorej to môže robiť toto, že naťahuje, povoluje, že niečo v uložení vonkajšieho spojkového koša nie je košer. Proste niečo hádže, niečo nebeží. Kde je tá trubelka? Som ju vybral. Niekde som ju položil. Čo mám vo vrecku? Nie, to není ona. No. No, dobre, nevadí. Proste, možnosti. Niečo, čo sa vrtí. Vonkajší spojkový kôš to nebude, lebo ten stojí, ale krúti sa nám hriadelka predlohy a krúti sa nám to vnútorné púzdro spojkového koša, ktoré je teda s tou spojkovou hriadelkou pevne spojené. Kde som to mohol? Nie. Nevadí. To znamená, mysleli sme si, že už máme hotovo, že už len pripojíme výfuky, nahodíme fajky, dáme nádrž, kopneme do vrtule a bežíme. Hej, no a pri snahe urobiť jedno dokumentárne videjko sa objavila takáto zrada. Dobre, teraz čo ďalej, ako ďalej? Okrem iného to prišlo aj s tým, že motorka trasie. No. Motorka trasie. Primárne trasenie moje spôsobované kľukovým hriadelom. Hej, nevycentrovaným, nevyváženým kľukovým hriadelom. Lenže. Teraz keď si to zoberieme, keď sme otvárali ten motor. Reťazka bola na sračky. Spojkový kôš lietal ako blázen, vymlátený.
Hej, vymlátený v uložení. Hej, vymlátený v uložení a menili sme teda spojkový kôš. Menili sme aj tú vnútornú trúbalku. Hej, aj tú vnútornú trúbalku, no tak teraz je otázka. V lepšom prípade tá nová vnútorná trúbalka nemá súosú dieru s povrchom. To by bol ten lepší prípad. Horší prípad by bol, keby bola ohnutá. Hej, no. Teraz o tejto. Ja aj si ju premeriaval. Hej. To. No. 3 a 4 hádže. 3 a 4 hádže. No, čiže ding, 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 ding. Mm-hmm. Ale skoro súhlasne, no. Skoro súhlasne. Sledujúc podľa tých bodiek, tak tie bodky zrejme znamenajú nejaké vrcholky výkmitov. Tam je dole. Hej, to je, tam je dole. No, toto je tá pôvodná trúbalka, ktorá ide sem. No, teraz je otázka. Hej, či je to závada na tomto, aj na novom kuse? Lebo to, že je niečo nové, ešte neznamená, že je to dobré. Včera si robil nové. Hej. Takže, či je to týmto, alebo je to spojkovou hriadelkou, no dozvieme sa to jedine tak, že dáme dole spojkový kôš, dáme indikátor, prichytíme si, tu máme peknú plochu na prichytenie základne indikátora a zmeriame teda tú spojkovú hriadelku, ale skôr než budeme robiť toto, tak predsa len dotiahneme. Ak je zohnutá spojková hriadelka, to znamená zase motor von, rozobrať, vymeniť spojkovú hriadelku. Nepamätám sa, že by som kvôli ohnutiu kedy spojkovú hriadelku na 3,5 menil za 30 rokov. Kvôli kadejakým iným chybám áno, ale kvôli ohnutiu ešte nie. Možno som mal len šťastie, možno som si to nevšimol, neviem. Teraz keď už viem, že do portfólia vecí skúmaných pri skladaní, rozoberaní teda bude aj takéto niečo. Takýmto veciam sa vraví, že skúsenosti. Dobre, ale ideme to doskladať. Naštartujeme, uvidíme, ako sa to bude správať, aby sme si vedeli zachytiť proste stav, aký je. Hej. A potom to zrejme budeme rozoberať minimálne tú, hľadať teda tú hádzavosť, aby sme nabrali skúsenosti, že keď už je tu nejaká chyba, s ktorou sme sa stretli, aby sme vedeli, ako sa tá chyba bude prejavovať, ako sa bude správať na chode motora. A nakoniec možno zistíme, že kopec ľudí, že takáto závada nie je nič neobvyklé, akurát sme si ju doteraz, povedzme, nevšimli, doteraz sme na to nekápli, lebo toto je naozaj situácia. Bežne sa motor na pongu poskladá celý, bum, vrazí do rámu a ide preč. Hej, toto bola ojedinelá situácia, keď sme chceli demonštrovať proste prácu spojky. A je možné, že takýchto motorov behá kopec, len proste sme zatiaľ túto závadu nezachytili. Ale doskladáme to, aby sme vedeli, čo to robí s motorom, ako sa to správa, aké zvuky to vydáva. Potom zase si dáme túto stranu dole a začneme merať, že teda čo je to s tou spojkovou hriadelkou, či je to s ňou, alebo s tým púzdierkom, alebo kde je teda zrada. No a je možné, že nás čaká proste opätovné rozoberanie motora, čiže ďalší deň v prdeli, neplánovane. Aj toto sa bohužiaľ stáva. A ak mi teraz niekto povie, že to si mal vedieť dopredu a mal si si to všímať a tak ďalej, tak vieš čo, môj zlatý? Chrobáčik, truhlíček, všade bol, všetko videl, všetko vie. Ty si možno dokonalý, ja bohužiaľ nie. Ja sa stále učím. Aj tak zomrem sprostý ako tágo.